Krásny deň, moji zlatí milovníci nehnuteľností a bývania a domova. Pripravila som si pre vás rituálik, ktorý pomohol mojej klientke privolať si 300 000-ový domček aj s krásnou záhradkou. A tento rituálik je už teraz na Hero Hero, ale bude tam maximálne 3 dni. Preto je dobré, keď sa registrujete už teraz, potom ho budem sťahovať, lebo plánujem tam dať nové rituáliky. Takže budem veľmi rada, keď sa tam prihlásite, keď tento rituálik skúsite. Sú to veľmi jednoduché pomôcky, ktoré určite máte aj vy doma. A budem rada, keď vám to aj privolá to vaše vysnené bývanie. Ja potom budem veľmi, veľmi šťastná, keď mi napíšete, keď sa to podarí, alebo ako postupujete. Majte sa krásne a keď mi dolu napíšete Hero Hero, tak ja vám rada pošlem link a keď mi napíšete Hero Hero súťaž, tak vás zaradím do súťaže o 3 poukážky na toto Hero Hero na 1 mesiac zadarmo. Majte sa krásne a užite si víkend.